Čaute, čaute. Čaute. Znovu vás zdravíme. Rado a Damian. Včera sme tu na pumpe končili video, dnes na pumpe začíname s videom. Tak, boli sme si kúpiť trošku na posilnenie. Čo tam máme, Damino? Máme tam nejaké pivo, alebo čo to je, a jupik, taký multi a ešte mentosky a ešte aj lízatko. A lízatko, tak, tatinovi pivo samozrejme. Tak, aj dnes pôjdeme si troška zajazdiť, máme krásny nedeľnejší deň, dnes ináč je veľmi horúco, a dnes sme sa už tak nemuseli naobliekať. Nemáš vestu? Nemáš, nepotrebuješ, dobre, ja mám potom iba tričko, ale už keď ide 60 na motorke, na štvorkolke, tak už je cítiť, že trošku fúka. Takže, dobre, pôjdeme si zajazdiť, pôjdeme na spomínané jazero, prejdeme si lesíkom a potom si to pivko a ten džosík vypijeme. Ešte máme, tuto máme ešte kufli a čokoládu. A ešte čokoládu si zobral, dobre, na cestu, aby si nebol hladný, no. Dobre, tak pôjdeme si troška pojazdiť. Zostaňte s nami, zatiaľ, pá. Čaute.
To bola jazda. Čo povieš? Čo už papáš? Ukáž, čo papáš. Čokoládu. Taký si bol ladný. Fuj. Mne sa mi trošku roztočilo. Obidvaja sme spotení tak, jak horúco je vonku. Ale paráda, paráda. Dali sme to až sem na naše krásne jazero. Za nami je kúštik, si ukážeme. Ideme si dať zaslúžené pivo. A ty máš čo? Džus? Multivitamín, to ti stačí? Troška oddychneme, pokúchame sa nádherou a pôjdeme naspäť domov. Takže... Čo? Na zdravie. Kde máš to pivo? Iba ja dones pivo, tati. Dobre. Opatrne. Yeah. Wow, čo to bolo? Jašterica. Jak som sa zľakol. Nevadí. No dobre, krásne jazero, krásne, to stále hovorím. Krásne, pozorne, že tam zletíš do vody. Wow, nádhera. Počuj, nevymenil si si náhodou niečo? Nepomýlil si si? No dobre, tu si to sadkame. Hej. Poď si sem sadkať, krása, krása. Kámo. Ja. Wow. Sa mi to olialo, lebo sa to v tej motorke ponatriasovalo. Ja to robím ľahko. No. Wow, dobre, ja už to mám otvorené. A ja. Ty si to otvoril. Tak. Počkajte. O, no, počuli ste to? Takže, nazdra. Au. Ale nemusíme ukazovať značku, však to je jedno, my nerobíme reklamu nikomu. Takže. Na zdravíčko, na zdravíčko, na motorku, na štvorkolku, na parádny život, wonderful life, na to jazero. A nech sa máme radi a nech máme krásny život. Na zdravíčko. Ja som si dal multi, ale to veľmi dobre. Áááá, to je paráda. Včera si takto zakončoval video, si jedol, čo si jedol, croissant, dneske čo? Máš ešte mentosky tam niekde v tomto. A ešte, čo som ešte, ešte čo, ešte lízatko. Dobre, tak sa rozľuď. Budeme končiť. Majte krásny deň. Majte krásny deň. No. Užite si ešte zvyšok nedele. Počasie už bude, hádam, len lepšie a lepšie. Budem mať veľa príležitostí, aby sme mohli takto jazdiť. Oddychovať. Dať si dobre pivko, nealko samozrejme. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Majte krásny deň. Čauko, čauko. Lúči sa s vami Rado a... Damian. A Damian. Pa, pa, pa. Čaute. Čau.